RTVS uvádza švédsky seriál Selmina cesta, 22. časť. Vezmite všetko zlato a striebro, koľko len vzducholoď unesie. Nechajme ich. Hlavne, že sme našli Škriatkovú ríšu. Aj tie smaragdy. Rozkaz, šéfka! Kde sme sa to ocitli? Aha, tu sa niečo píše. Kristýna Silverkrancová. 1345 až 1480. Čože? To je zvláštne. V tom hrobe leží pochovaný niekto, kto sa dožil 135 rokov. Ale počkať, píše sa tu ešte niečo. Bola vianočným škriatkom. Je to pohrebisko. Tu Odpočíva škriatok Izák Jonathan Long. Ďalší škriatok. Tu odpočíva škriatok? Je to cintorín vianočných škriatkov. Tento je zo 6. storočia. Asi tomu začínam rozumieť. Škriatok nie je mytologická bytosť, ako som si myslel, ani rozprávková postava. Je to skôr poslanie. Je to poslanie? Ako hodnosť, čo sa preberá. Ako tu vidieť, v priebehu stáročí zastávali funkciu vianočného škriatka rozličné ženy a muži. Otázka znie, ako k tomu dochádzalo. Rozumiete, aký veľký objav to je? Pri sivých zakrútených Nansenových fúzoch. Polárková, nech si berie to zlato. Ja chcem byť ten, kto rozlúští záhadu vianočného škriatka. Na všetko prídem. Bude to senzácia. Ale musím zistiť, ako sa tí škriatkovia striedali. A kto ich... Efraim! Čo ste našli? Vila Šetilfelterus? Múmie a makaróny. Tak už vieme, čo sa stalo so Šetilom Felterusom. Stal sa škriatkom. Zomrel v roku 1783. Pred viac než 200 rokmi. Tak sa zdá, že jeho náhrobok tu pribudol ako posledný. Medzi ostatnými je vždy rozdiel 5 až 10 rokov. Krátka prestávka, kým úlohu škriatka neprevzal niekto iný. Ale čo sa stalo, keď umrel Šetil? Nikto po ňom neprišiel? To značí, že osud chce, aby... Aby škriatok už nejestvoval. Naša úloha je splnená. Bogda Heinz, pošleme správu továrnikovi. Budem ti diktovať. Margaréta Polárková objavila škriatkovú ríšu. Škriatok už viac nejestvuje, ale jeho palác stále stojí. Je plný vzácnych pokladov a žijú tu aj malí škriatkoví pomocníčkovia. Začnite pre mňa chystať odmenu. A to sochu, znázorňujúcu mňa, čo bude stáť na námestí. Nie, Polárková, neposielaj to. Rozumiem, aký to musí byť pocit, že prídeš o slávu v súvislosti s tým objavom. Ale máš smolu, pretože vo všetkých knihách o dejinách bude odteraz svietiť moje meno. Ty tomu nerozumieš, ženská. Čo ak sa svet dozvie, že škriatok nejestvuje? Myslí na všetky deti. Majú zrazu prestať veriť na škriatka. Ak škriatok nejestvuje,
Mala by namiesto neho prežiť aspoň táto jeho ríša. Vo fantázii. Ako tajné miesto, o ktorom by sme mohli snívať počas zimných dní, ktoré bývajú chladné a tmavé. Veď čoskoro sú Vianoce. Dojemné. Idem vypustiť toho holuba. Margareta! Výborne. Poďme to naložiť. Nastal čas na rozlúčku. Poklady bohužiaľ vážia toľko, že nám neostalo miesto pre ďalších pasažierov. Tak s Bohom. Aha, a čo tamto, šéfka? Áno, máš pravdu. Škriatková koruna. Vyleziem tam a vezmem si aj tú. To nie je dobrý nápad. Píše sa tam, že na trón si môže sadnúť iba škriatok. Ten neexistuje, takže už nemá žiadnu moc. Pomôžte mi! Pomôžte mi! Jej želanie sa splnilo. Nakoniec sa premenila na sochu. Poďte, deti. Tu sme už zbytoční. Šéfka? Ľad? Zo šéfky sú kusy ľadu. Iba ľad? Čo budeme robiť? Pokúsime sa dostať domov. Čo iné? Pôjdeme na Ilenhornovi. Poď už, Selma. Tu už viac nemáme čo robiť. Alebo nie? Čo si mi napadlo? Efraim! Čo ak je to tak, že vianočný škriatok predsa jestuje? Efraim, čo ty myslíš? A kde potom je? Musím tam ísť. Musím. Nie, veď si videl, čo sa stalo. Vidíte? Teraz som konečne všetko pochopil. Ten zvláštny pocit, ktorý som mal po celý život.
To bolo vlastne volanie, aby som sa stal novým vianočným škriatkom. Len stále nerozumiem, že som toho hoden. Ale, Selma, prečo si smutná? Pretože mi došlo, že sa s nami domov už nevrátiš. Ale môj domov je tuto. Takže za mnou nesmúť. Nikdy v živote som nebol taký šťastný ako teraz. No, milá Selma, znamená to, že si došla do cieľa svojej cesty. Chceš mi teraz povedať svoje želanie? Škriatok, na Vianoce si želám len jednu vec. Aha, a čo to má byť? Prajem si, aby sme neprišli o náš dom. Ale v tom prípade potrebujem najprv vedieť, či máš na mysli dom, alebo domov. Veď to je to isté. Nie, to veru nie je. A v deň, keď pochopíš, ako som to myslel, ti splním želanie, ktoré si tu vyslovila. Neviem, čo mám ešte dodať. Zatiaľ netuším, ako to tu funguje. Som na tomto mieste nový. No, je to všetko? Selma Traskvistová? Nie je? Oh. Dokázala si všetko zachrániť. S Bohom, Selma. Ďakujem ti. Čo si mu šiel pošepkať? To vieš. A ja mám jedno želanie. Tak tu ste. Prišli ste. Moji malí priatelia. Ako ste mi len chýbali. Selmina cesta. 23. časť. Haló? Počuješ? Idem sa pozrieť, či je všetko pripravené. Selma a Rupert, tak tu ste! Zvládli ste to. Našli ste nového škriatka. Aj ten najmenší môže vykonať veci, čo majú veľký význam. A nebyť teba, Selma, Efraim by sa nikdy nestal novým škriatkom. A nešlo by to ani bez teba, Rupert. Lebo iba ten, kto sa stále dokáže pozerať na svet detskými očami, sa môže stať vianočným škriatkom. A vy ste mu pritom pomohli.
Dobre, a teraz to musíme osláviť. Tú hostinu sme nachystali pre vás. Pre nás? Áno. Poď, Selma! Takú oslavu sme v dedine nemali už dlho však. Tak si dobre spomínam, naposledy to bolo asi pred 200 rokmi. 238. 238, áno. Čože? 238. Áno. S Grimundiom tu síce žijeme už od pradávna, ale oproti ostatným sme stále mladí. Vek je aj tak iba číslo. Pozri sa, Selma, taký Hiburkius má už 1000 rokov. To je čo? Hoci nikto to nevie úplne presne. Najmenej on sám. Keď sem prišiel, bol malým osirelým chlapcom. Tu našiel nový domov, potom ako pomohol prvému vianočnému škriatkovi zasadnúť na trón. Takže aj on pomohol škriatkovi? To sme tu urobili všetci. Veru tak. Ja som napríklad pomohol svomu nevlastnému otcovi. Áno, a myslím, že aj ty budeš vedieť, o kom hovorím. Môj nevlastný otec bol zememeračom. Šetil Felterus? Áno. Vidíš, Selma, nie si jediná, čo vyrazila na takú veľkú cestu. No neverili by sme, že by Efraim von Trojklobúk mohol byť toho hoden. Selma, ochutnaj to. Nič lepšie som ešte nejedol. Aby ste chápali, do tejto dediny sa dá dostať akoby za odmenu. Tí, ktorí pomohli škriatkovi, tu môžu zostať žiť. A starne sa tu nesmierne pomaly. Navyše môžeme ďalej pomáhať škriatkovi a tešiť sa z toho. Príde sem strážkyňa, ktorú už poznáte, aby vás odviezla domov na Jilenhornovi. Bude to dnes večer. Ale môžete sa rozhodnúť aj inak a zostať. Môžeme tu bývať? A vydali by sme sa aj s Efraimom? Selma, nevedel som ťa nájsť. Keby si zostal, nechýbalo by ti niečo? Vôbec nič. Je to tu skvelé. A zaujímavé. Mohli by sme žiť na veky. Čím je ten starý dom taký výnimočný, že o ňom stále rozprávaš? Dom výnimočný nie je. Iba tí, ktorí v ňom bývajú. Mamička, ocko, detko Oto, sestrička Síne znamenajú pre mňa všetko. A neláka ma žiť na veky, ak by som nemohla byť s nimi. Vrátim sa domov. Viem, že so svojím ockom to máš ťažké. Nemôžete sa porozprávať? To je zbytočné. Preňho nie som dosť dobrý. To je samé, vystri si chrbát, kráčaj rovno, buď už chlap, nesprávaj sa tak zbabelo. Ty nie si zbabelý, prejavil si veľkú odvahu. Ale ja netúžim byť chlap. Chcem byť iba sám sebou. A najhoršie je, že ak zostanem, nebudem nikomu chýbať. Čo to hovoríš? Nikto na mňa doma nečaká. Žiadni kamaráti,
Iba kopa vecí. Ja viem o niekom, komu by si chýbal. Drahí priatelia, vitajte u nás. Mám pre vás prekvapenie. Je to taký malý vianočný darček. A myslím, že vás všetkých poteší, keď sa s ním zoznamíte. Ha? Ha? Veľmi rád vás vidím. Poďte, poďte. Tuto je. Ten holub preletel cez moria a ľadovce a priniesol správu. Spoznávate tú pečať? Patrí Margaréte Polárkovej. Je to tak. Ja, Margareta Polárková, som objavila ríšu vianočného škriatka. Škriatok už viac nejestvuje, ale jeho palác naďalej stojí. Je plný vzácnych pokladov a žijú tu aj malí škriatkoví pomocničkovia. Podpísaná vaša Margareta Polárková. To je zas nejaký váš žartík, pán továrnik. Keď ide o obchod, nikdy nežartujem, to mi verte. O obchod? Hľadám nových partnerov. Len si to predstavte. Zábavný park v samotnej ríši vianočného škriatka. Áno, pre tie najzámožnejšie rodiny s deťmi. Môžu si prísť nakúpiť do škriatkovej hračkárskej dielne, potom si sadnúť na jeho trón a za ďalší príplatok budú môcť v klietkach obdivovať práve rozprávkové bytosti jeho pomocníčkov. Ha? Niečo také nikde na svete nenájdete. No, vidíte, to je. Pane, vždy sme sa dohodli. Čo je? Výborne. Ticho. To ešte nebolo moje posledné prekvapenie. Mám tu obrovskú česť, že vám môžem predstaviť hlavných hrdinov našej expedície. Tak, uvedte ich, he? Ako je to možné? Už sa stihli vrátiť? Áno, milí priatelia, teraz sa pripravte na čary. Práve vďaka čarám všetci rozprávkovo zbohatneme. Poprosím vás o potlesk. Rupert, synček môj. Aj on patrí k statočným členom našej expedície. A kde je Polárková? Prepáč, ocko, sme tu len my. Čože? Polárková v tej zime prišla o rozum. Dostala horúčku a blúznila. Čo, blúznila v horúčke? Nad ľadovcom pri Špicbergoch. Zdalo sa jej, že našla škriatkovú ríšu. Ale potom sa jej vzducholoď zrútila. Rovno na ľadovec. Zachránili sme sa len my. Odviezol nás jeden veľrybár. Áno. Nie. To nemôže byť pravda. Polárková mi predsa poslala ten odkaz a... Boli ste pri tom, keď Efraim hovoril o tej mape. Aj ja som to počula. Neverili ste mu. Ani ja som mu nemala uveriť. Pretože tam hore je iba sneh a ľad. Škriatková ríša neexistuje. Celé je to iba legenda. Čože? No tak prosím. Je to zrada dôvod. Továrnik uveriť také hlúposti. Krásne, hambite sa. Rupert, prečo ma musíš vždy vo všetkom tak sklamať? Tak ma môžeš pokojne vydediť. Čo to tu rozprávaš? Ak pre teba nie som dosť dobrý, založím si vlastnú tovareň na hračky. Ty? Čo? Áno, lebo v hračkách sa naozaj vyznám. Budem tvojim konkurentom. S
Bohom, Rupert. Drž sa. Ja sa tu idem roztrhať. Vyšlem ťa na úžasnú výpravu. A takto sa mi odvďačíš. Postavíš sa proti mne. Tento rok nedostaneš ani jeden darček. Počuješ? O žiadne darčeky nestojím. Čo som od škriatka chcel, som dostal. Selmina cesta. 24. časť. Nech sa páči, Traskvistovci. Kúpil som ten najväčší stromček v celom meste. Haha, čo vy na to? Je krásny. Treba ho ozdobiť. Áno, hneď. Kúpil som aj reťaze a gule, hoci boli drahé. Dovolíš? No teda, mamka Traskvistová. Tak. Tink. Meso. Nie. Pozrime sa naň. Počkaj, ukáž. Pozor. Ja ti s tým pomôžem. Držíš to? Áno. Tak. A vyzerá úžasne. Ojojoj, pomaly. Položme ho sem. Tak. To je krása. Tak, čo poviete? Mohol by som už to mäsko narezať? Tešíš sa naň, syne? Čo to tam vypácate, vy dvaja blázni? Hádam ste už zabudli, že podľa tradície má mäso narezať ako najstarší, ha? Si v poriadku? Detko, o to sa porezal, no. A teraz, po vynikajúcej večeri, si vychutnám cigaru z Havany. Dymíš tu na mňa ako továrenský komín. No, dobre, myslím, že je čas, aby som si šiel kúpiť noviny, nie? Jansko, Prečo? šiel si ich kúpiť aj minule a zmeškal si škriatka. Ty si to pamätáš? Aha, tak sa tento rok poponáhľam. Kto to môže byť? Škriatok, smiem otvoriť? Choď. Dobrý večer, moja malá. Tak čo, máte pre mňa nejaký darček? Dúfam, že ste tie peniaze zohnali. Prosím, pani. Majte ešte trochu zľutovania. Áno, veď je štedrý večer. A my sa nemáme tak narýchlo kam podieť. Nechajte nás tu ešte 1 mesiac a pôjdeme. Teda, nečakala som, že sa takto zachováte na štedrý večer. Už mi došla trpezlivosť. Dávam vám 2 hodiny. O 6:00 nech ste preč.
Zlatíčko moje, to nie sú pravé Vianoce. Nemáme stromček a ani večeru. A teraz nás na dôvažok vyhodia aj z domu. O to nejde. Tak čo ťa teda trápi? Nie sú to pravé Vianoce. Lebo tu nie je Selma. Ľúbim ťa, Selma. Ľúbime ťa, Selma. Aj ja vás ľúbim. Nancenových fúzoch, prečo tam tak stojíte? Nie ste radi, že ma vidíte? Selma! Selma! Môj Pomaly, detko, už nie si najmladší. Dopadlo všetko tak, ako malo Selma. Áno, ja som to vedel. Aj ten najmenší z najmenších môže vykonať veci, čo majú veľký význam. Ale Selma, kde si bola tak dlho? To je tajomstvo. Musíte sľúbiť, že to nikomu neprezradíte. Bola som v ríši Vianočného škriatka. Povedala som mu svoje prianie, aby sme mohli zostať tu, kde sme doma. Drahá moja, a myslíš si, že ti to prianie splní? Tak teda, dúfajme, že sa škriatok poponáhľa. Už prišiel škriatok? To uvidíme. Už je čas, milí traskvistovci. Tuto pán strážnik prišiel dohliadnúť na to, aby ste nekládli odpor. Počkajte. Som si istá, že škriatok o chvíľu príde. Tak, to je všetko, Zlatko. Kde je Sine? Ostala vo vnútri. Ja po ňu pôjdem. Sine. Ja sa nechcem odsťahovať. Chcem zostať tu. Prosím, poď. Chcem zostať tu. Bude to dobré. Ty, ja, mamička, ocko, detko Oto. Máme jeden druhého. Toto tu je iba dom.
Iba dom. Iba dom. Pre Selmu od starého priateľa. Otvor to! Počuj, Selma, Zlatko, nepovieš nám, kam ideme? Uvidíte, len poďte. Čo tu robíme, Selma? Dostali sme od škriatka darček. Múmie a makaróny. Kto len môže bývať v takom nádhernom dome, Selma? Predsa my. Tradícia káže, aby som pečené mäso narezal ja. Hej, máme sviatky vianočné, časy sviatočné, poďme sláviť. Hej, pri stole je miesta dosť, každý je dnes host, poďme sláviť. Plný stôl, žiadny zvon, nádherný čas, čo spája nás. Hej, máme sviatky vianočné, časy sviatočné, poďme sláviť. Som šťastná, že som znova doma. A my sme šťastní, že si zas s nami, Zlatko. No, pripíme si na Selmu. Na krásne Vianoce! Na Vianoce! Rasvistovci vždy šťastní sú a tento čas spolu tráviť chcú. Domov náš, hej, domov náš, je to najkrajšie miesto. Šťastné a veselé, Efraim. Rasvistovci vždy šťastní sú a tento čas spolu tráviť chcú. Domov náš, hej, domov náš, Je to najkrajšie miesto. Na slovenskom znení spolupracovali Sára Suchovská, Pavel Višňovský, František Kovár, Lukáš Krčmár, Radomír Zuzula, Zuzana Hataj, Patricia Kubovská, Miroslav Zumrík, Elena Grohová, Daniela Krausová a Michael Vyskočáni. Vyrobila RTVS 2020.